Pomocou sme zvládli nejako sa dostať hore. Neviem ako pre vás, pre mňa je to rok od roka ťažšie. Ale sme tu a pripomíname si pamiatku podľa nášho spoločného rozhodnutia svätého Jána Vladimíra, ktorý bol prvým srbským, môžeme povedať, kráľom mučeníkom. A ako už bolo rečené, jemu sme zasvetili túto púť, lebo tí, ktorí ste boli v Černej hore, tak viete, že zadiaľ veľmi pripomína Černú horu. A putujeme na tieto miesta začiatkom júna, kedy pripadá aj pamiatka tohto veľkého slovanského kráľa mučeníka. No dnešok je bohatý zástupom svätých, ktorých si pripomíname, a niektorí z nich sú tu aj telesne, nielen duchovne prítomní s nami. Cirkev si pripomína pamiatku dvoch blažených svätých, Augustína, biskupa Hyponského, a Jeronýma Stridonského, Hieronýma slovenský. Muži, ktorí sú symbolmi pravoslávnej cirkvi na západe. Ich sväté ostatky sú tu dnes s nami a verím, že presbyter Jeroným a najmä episkop Augustín sú s nami aj duchovne účastní tejto svätej liturgie. Obidvaja boli významnými cirkevnými spisovateľmi a obidvaja mali dosť ťažké povahy, najmä svätý Jeroným, ktorého sa jeho súčasníci aj dokázali bať, pretože mal veľmi ostrý jazyk. No, každý z nás, ať už je naša povaha akákoľvek, tak sme povolaní, aby sme aj tou svojou povahou, ktorá je znakom našej jedinečnosti, aby sme slúžili Bohu, oslavovali Boha a slúžili spoločenstvu cirkvi, ktorej sme súčasťou a kde sme nenahraditeľní, pretože nikto taký, ako sme my, sa ešte nenarodil a už sa nenarodí. Každý z nás s danosťami svojej povahy je tu od toho, aby sme spoločne všetci vytvárali harmóniu. Dakedy sa tie povahy o seba otierajú, niekedy to nie je až také harmonické, ale aj to je súčasťou povolania ku kresťanskému životu, aby sme rástli, aby sme sa menili a aj tým, že sa zrážame dakedy navzájom, aby sme sa navzájom formovali a rástli do podoby Kristovej a objavovali Božie kráľovstvo, ktoré prichádza a o ktorom tak nádherne písali obidvaja svätí otcovia. Augustín na jednej strane a Jeroným. Augustínové diela si môžete prečítať, sú bežne dostupné v slovenčine, v kresťanských knihkupectvách. Najmä by som vám doporučil jeho knihu, ktorá sa volá Vyznanie. To je jeho duchovný životopis, kde hovorí o svojej vnútornej ceste k Bohu, o prekážkach a o ťažkostiach, s ktorými sa stretol, lebo Augustínov život bol veľmi neusporiadaný zo samotného počiatku. A hovorí aj o ľuďoch, ktoré mu Boh poslal do cesty, ktorí boli tými kameňmi, ktorí ho okresávali a ktorí ho viedli a otvárali mu poznanie a pochopenie seba samého a predovšetkým ho zasvedcovali do Božích tajomstiev. Vyznania je kniha, ktorú vám vrelo doporučujem, aby ste si ju zadovážili, aby ste si ju prečítali, lebo v mnohých tých veciach, ktoré Augustín popisuje, môže každý z nás seba samotného a svoju vlastnú cestu spoznať. Tresťou a podtónom tej knihy je to, že ak je tvoj život akýkoľvek, Boh má s tebou svoj plán. Aj keď sa ti zdá, že sa ti všetko rúca, že sa ti všetko zosýpalo pod rukami, že si tým najhorším hriešnikom, ako sa hovorí, aj vtedy Boh
s tebou počíta a má pre teba svoj plán. Augustínova kniha popisuje cestu veľmi svetského človeka, no s duchovnou vnímavosťou od hriešníka, povedzme, k veľkému svetcovi. A to je cesta každého z nás, lebo je to cesta kresťana, pravoslavného kresťana, a k tej sme povolaní. Nie sme tu ani od toho, aby sme trávili svoj čas na Facebooku, nie sme tu ani od toho, aby sme kritizovali druhých, ale sme tu od toho, aby sme každý z nás podľa miery svojho poznania a podľa daru Božej milosti, aby sme napredovali, aby sme neostávali stať, s tým vedomím, že aj s našimi pádmi sa počíta a že môžu byť zdrojem obrovskej milosti a Božieho požehnania nielen pre nás samotných, ale aj pre tých okolo nás. Tak, ako to bolo aj so svätým Augustínom. Ďalšími svätými dnešného dňa sú srbský knieža, veľkoknieža, mučeník Lazar Kosovský, ktorý položil život za svoj národ a bol jedným z tých, ktorí sa snažili zabrániť prílivu islámu do Európy. Myslím si osobne, že aj naši politici dneška, najmä tí, ktorí sedia v tých európskych inštitúciách, by sa mali poučiť od takých velikánov, ako bol svätý Lazar Kosovský, o tom, čo to je islám a čo vlastne znamená, keď sa s ním kresťania stretnú. Ale my sme hlúpi a tak máme iba svätých mučeníkov, zbožné kniežatá, ktorí sa za nás prihovárajú, aby im dobrotivý Boh zastavil to, čo sa ešte zastaviť dá. Sicilskí mučeníci Vít, 15-letý chlapec, a jeho príbuzní a vychovatelia Modest a Krescencia sú svätí 4. storočia, ak sa nemýlim, či konca 3. A významní sú najmä pre nás Čechov, lebo svätý Vít Sicilský je jedným z patronov českého národa. Viete, že práve svätému Vítovi, mučeníkovi sicilskému, svätý knieža Václav zasvetil rotundu, ktorá sa neskôr stala biskupským chrámom v Prahe. Krásny príbeh a bližšie nám ešte o to, že sú to svätí sicilskí, tak ako aj spolupatronka nášho katedrálneho chrámu, svätá Rozália. A nakoniec podľa starého kalendára si pripomíname nového hieronýma našich časov, svätého Justína Popoviča Čelíského, ktorý bol vybraný za karpatoruského episkopa, teda nášho episkopa túto voľbu neprijal, ale pomáhal nám a celému srbskému národu a obecne pravoslavnému spôsobu zmýšľania ako jeden z najvýznamnejších slovansky hovoriacich teológov 20. storočia, a z jeho duchovného odkazu čerpajú pravoslávni Srbi až do dnešných dní. Nech teda tento zástup Božích svedkov, Božích spravodlivých, ktorý je vedený svätým prorokom Ámosom, jedným z ohlasovateľov Božej vôle vo Starom zákone, nech sa za nás spoločne so svätými panovníkmi, ktorí nie pre moc, ale pre svoj národ položili svoj život, Jánom Vladimírom a Lazarom Srbským, nech sa za nás prihovárajú, aby sme mali odvahu, podobne ako Augustín, kráčať od slabosti k sile Božej milosti a s Božím požehnaním, a aby sme dokázali vydávať hojné plody zo svojej viery, tak ako blažený Hieronym a svätý Justín Popovič Čelísky. Ich príhovor nech je s nami a nech sprevádza aj vaše modlitby, s ktorými každý z nás na toto miesto prichádza a ktoré tu spoločne Bohu zverujeme. Kristus posredí nás.